dobrý deň alebo večer. V dnešnom videu si rozoberáme list postav, ktoré by mohli dostať svoj vlastný rok, ako aj teda ten spomínaný Shadow. A dôvod, prečo to robím, je lebo prečo nie? Amy je zaujímavá postava, na ktorí hovoria, že je nekonzistentná, alebo že má identity crisis. To je dôvod, prečo by ju mali v úvodzovkách opraviť a dať jej vlastný rok. What? No, takže taká najväčšia gimmick tejto hry by mohla byť to, že vlastne si môžeš svoje kladivo pomeniť na inšie zbranie, ako napríklad luk a meč. Toto by bolo celkom zaujímavé. Lore za tým by bol len to, že Tails jej dal upgrade. Druhá vec je redesign, lebo strašne ho podľa mňa za mňa potrebuje. Mohol by to byť skôr taký na spôsob toho akože bežania a bojovania. Art vám dám tu na. Ešte si myslím, že to bude mať, teda ak to nedostane Metal Sonic, kvôli Sonic 4, no. To sú také hlavné dôvody, no. Som, že takoho iného napadlo toto premenenie kladiva. Takže prepáčte asi. Metal Sonic, Eggmanov najlepší výtvor a najväčší aura farmer. Ja by som mu asi nedal hru, skôr takú animáciu. Za chvíľočku vám poviem plot, zatiaľ poviem len dôvod, prečo by mal dostať. Troška Sega ho používal tak divne, nechcem to rozoberať, lebo viem, že mi zazvoní na dverách Ondra a zmasakruje ma, ale plot tejto animácie by mohlo byť toto. Takže bude to seriálne akože taká YouTubeová séria, alebo je to normálny seriál. Každá epizóda bude mať 20 minút, bude to mať jednu sériu. V prvej epizóde dostaneme len takú menšiu montáž toho, čo si vlastne Metal Sonic zažil za všetky tie roky. A potom sa dostaneme do prítomnosti, kde Metal Sonic pomaly exploduje hnevom a nájde jeho Eggmanov najnovší experiment. Bude to zase taký drahokam, ktorý on hneď akoby zoberiem a využije, dá si ho do hrudníka ako s každým iným artefaktom, čo robí Metal Sonic. What? Bro, what are you talking about, man? Celkom ťažké vytvoriť príbeh alebo dačo pre hru, v ktorej hlavná postava je zlá, aj keď akože Shadow the Hedgehog, ale to sa nepočíta, lebo Shadow je antihero, takže asi tak. Tails je najlepšia postava, nikto sa mu nevyrovná a Solo je celý Dragon Ball. By mal dostať svoj vlastný rok, kvôli tomu, že sa stal jeden incident v Sonic Forces, ktorý musel byť napravený v Sonic Frontiers. Čo by som rád videl v tejto hre? Systém vytvárania gadget, dajme tomu, môžete zmeniť farbu, môžete to tak upgradenúť a tak ďalej a tak ďalej. Ešte by som chcel vidieť veľa takých moveov alebo schopností, ktoré súvisia s jeho chvostami a budú skôr také na typ vetra, akože tornáda a tak ďalej a tak ďalej. A hlavne tu chcem povedať tomu, že to je obľúbená postava, teda no. A to je asi všetko, čo by som tak povedal. Sorry, but on March 10th, 2045, you were gunned down in the streets of Brazil by a rival drug cartel. No, takže Silver išiel z strašne cool testovateľa v čase na toto.
Není to, že by som nemal rád, ako Ian Flynn píše Silvera, ale to bola len fotka. V IDW komiksoch je to také Napoli. Napoli je to ten taký šašo a Napoli je to ten cool týpek. Takže, čo by to opravilo je, hádam, jeho nová hra a jeho vlastný rok. Lebo všetci chcú, aby mal rok. Doslova Silver je postava, ktorá sa pomaly neobjavila pomaly už od 06, nebola v žiadnej mainline hre, iba v tých závodiacich a hociakých spin-offoch. Takže jeho hra by sa mohla odohrávať v budúcnosti a zoberiem koncept viacerých fanúšikov a to je ten, že vlastne Sage, keďže to stalo sa z dialógu v Crossroads, Your presence implies my father will succeed if not opposed. He will be pleased by this. Don't use me to encourage that madman. Takže ma napadlo, že Silver so Shadowom by mohli bojovať proti Sage. Neviem, či veľa ľudí hovorí, že so Shadowom, ale viem, že proti Sage so Silverom. Kvôli tomu, lebo Shadow je nesmrteľný v takom zmysle, že nemôže vlastne stárnuť. Takže to je asi všetko. Potom poprosím si merch Silvera v kostýme Blaze. Taktiež by tam mohol byť Omega. Lebo keďže je robot, tak môže byť opravený. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite zanechať like. Ak chcete mať ďalšie takéto videá na tento spôsob, môžete dať odber a pripojiť sa na náš Discord server. A zatiaľ